Na tých motorkách je také fofry, vítajú ani v kľudze, nemôžem sebe nazbírať čarničky. Tak co, babo? Však my za decami ideme. Pre Krista pána, to také bytangy na tých motorkách chodza všade. Ježiš, babka, čo sa ti stalo? Babka, neboj sa, to sú naši motorkári, idú robiť deťom radosť. Hej, Košice, ideme rozveseliť deti! Ale ja už z výslužku pre deti čekám. Tak zdvihni zadek, ustroj sa do kostýmu a príď aj ty deťom radosť urobiť do Košic. Vidíme sa. Ahoj, pozdravujem všetkých motorkárov a motorkárky. Pozývame vás na jazdu vo veselých kostýmoch. 11.10. nad jazerom, benzínka Slovna. Ideme urobiť deťom radosť. Nájdi doma nejaké sladkosti, prípadne choď kúpiť čokolády, keksiky. Deti majú radi proste všetko. Kľudne zoberaj vitamíny, hlavne ak sa ti podarí zožať nejaký veselý kostým. Ideme na to. Vidíme sa v Košiciach!